Pozdravujem, dámy a páni. Chcem, tak ako tu v tom príspevku s tou červenou bodkou napísané, a ja chcem oceniť, súhlasne oceniť vystúpenia všetkých pánov, s ktorými teda sa už aj dostatočne dlho poznám, pravidelne s nimi komunikujem a no, môžem len súhlasiť. Dovolte mi začať trochu v minulosti s mojim vystúpením. Ako vzniklo tých 55%, bol som pritom. Bol som europoslancom od roku 2014 do roku 2019, keď malo to byť tak druhá polovica roku 2017 plus minus. Európska komisia, teda odborníci, navrhli, aby sa emisie znížili o 30% do roku 2030. Tento návrh bol férový v tom, lebo bolo to súčasťou veľkej globálnej dohody, kde teda aj Čína, aj India sa, teraz neviem presne, či mali k tomuto pridať, alebo sa pridali, ale každopádne vtedy mala Európska komisia ambíciu hľadať celosvetové riešenie, lebo ľudia z komisie chápali, že vietor nepozná hranice. Došlo to do parlamentu, ja teda ako vtedajší europoslanec som bol pripravený za toto hlasovať, ale v parlamente vznikla akási zvláštna dynamika, že musí to byť 40%. A to už neboli odborníci, ktorí to navrhli. To navrhli ľudia tak píkrat palec, snílkovia, ekoteroristi. Tam sa kadečo nazbiera v tom europarlamente, to som teda zažil. A nebola tá sila im povedať, neblbnite. Ja som bol jeden z mála europoslancov, ktorý sa zdržal pri tom. To bola Parížska dohoda, o ktorej sme hlasovali, táto klimatická dohoda, lebo 40 som už považoval za príliš veľa na ten krátky čas. A ja súhlasím s tým, že teda keď to CO2 nám škodí, i keď aj o tom sa dá dlho debatovať, lebo kebyže nemáme žiadne CO2, tak priemerná teplota na Zemi nie je 14 či 11 stupňov, ale 3 stupne. To CO2 nám tvorí ochrannú vrstvu, ale povedzme príliš veľa CO2 škodí, chceme to znižovať na nejakú rozumnú mieru, poďme na to rozumne, ale 40% do roku 2030 už bolo príliš rýchlo, už tí ostatní svetoví producenti CO2 do toho odmietli ísť, ale v tom europarlamente tých 750 ľudí nemalo tú silu povedať, stačí tých 30. Bolo schválených 40, len potom sa vymenila komisia. Prišla nová pani komisárka Ursula von der Leyen, a tá dynamika nejak pokračovala a zrazu, v rozpätí niekoľkých rokov, komisia, čo navrhla 30, teraz tu nejak presadzuje 55. Ako by to bolo len, že či si dám malé alebo veľké pivo v krčme, alebo či si ich dám 8 alebo 9. Pritom toto sú vážne veci. Medzi tými 30 a 50% to sú šialené rozdiely. Pre neodborníka nepredstaviteľné. Bohužiaľ, takto sa stalo. Navyše sa stalo to, že Únia urobila dva kroky, ktoré sú kontradiktorné. A to zaviedla systém s povolenkami, tento systém s obchodovaním tých povoleniek a zároveň podporovala OZE zdroje, obnoviteľné zdroje elektriny. A nemecký profesor Hans-Werner Sinn, už dnes dôchodca, napísal také asi 3-4 roky dozadu výbornú knihu, ktorá sa volá Zelený paradoxon, Das grüne paradoxon, kde detailne, až na pomaly úrovne matematických vzorcov, dokazuje a veľmi presvedčivo dokazuje, že tieto dve opatrenia sa neutralizujú. A keby sa zaviedlo iba jedno z nich, tak ten výsledok by sme dosiahli efektívnejšie, to znamená lacnejšie. No, bohužiaľ, je to, ako to je. Tu by som chcel pripomenúť slova môjho predrečníka, pána Senkoviča, ktorý na niekoľko ďalších príkladov ukázal, ako nezmyselne, ako neefektívne tá Európska únia postupuje. Naozaj by sa dali tie isté efekty dosiahnuť o mnoho nižším peniazmi, ale bohužiaľ, takto to je. My žijeme v dobe absurdít. Keď si pozriem, že už koľko rokov Európska centrálna banka stanovuje cenu peňazí na nula, tak
čo je teda tiež obrovská absurdnosť, no tak čo chceme čakať v tejto oblasti, kde tiež akože oni sa tak vždy vrana k vrane sada, tam, kde sa rozhoduje o ochrane životného prostredia, no tak tam nepôjdu priemyselníci sedieť, i keď by možno mali. Nie, tam pôjdu sedieť rôzni ľudia, ktorí si teda myslia, že musíme chrániť bobra a nesmieme sa dotknúť lesa a podobne. A potom to tak vyzerá, tie čísla. Takže sú to síce nezmysly, ktoré sa dejú, ale sú vytesané do kameňa. To, čo prichádza z EÚ, to je moja osobná skúsenosť za 12 rokov v politike, z toho 5 rokov v Europarlamente. Čo príde z EÚ, je úplne zbytočne z pohľadu malej krajiny, ako je Slovensko, z pohľadu malej, keď dlhodobo na trhu, ale predsa malej strany, ako je SAS, je z pohľadu môjho osobného, je to moja skúsenosť, je úplne zbytočné bojovať proti tomu, čo prichádza z EÚ, lebo aj tak tým nepohnete hlavou, mu neprerazíte. Čo zmysel má, je prispôsobiť sa a dúfať a byť na to pripravený, že aj Bruseli to tak začnú časom korigovať, lebo začnú chápať, že prestreľujú. To sa síce v tomto momente nejaví, ale nechceme teda strácať nádej, ako by povedal Ernst Bloch. Princíp nádeja, nádej zomiera posledná. No, čo teda s týmto všetkým sa dá robiť v našich reáliách? Začnem teda tým, že tá situácia je dnes taká, že nárast cien CO2 povoleniek je šialený. Tá rýchlosť, ktorou to ide hore, to je úplne uchvatná. To neviem, jak pred 300 rokmi cena cibuliek alebo 3-4 roka dozadu cena bitcoinu. Ako to je úžasné sledovať, ako to letí hore. To, tam tá fundamentálna báza nemôže, ten fundament sa nemení tak rýchlo, ako rastie cena. Preto ja očakávam, že ten rast, pokiaľ nebude Únia do toho zasahovať napríklad tým, že bude zrýchlovať ešte to klesanie množstva tých CO2 povolenie, ktoré dostávajú podniky zadarmo, tak očakávam, že tá cena bude prinajmenšom stagnovať a že tá situácia sa ukludní. No a bohužiaľ, musím teda povedať, že najmä sa to, aby si Únia dala aspoň pohov s týmto strašne puší postojom a s týmto tlačením na to, v tom svetom boji proti CO2, aby aspoň trochu zmiernili, nie zrýchľujú, ale zároveň vymýšľajú kompenzácie. Kompenzácia je napríklad ten Envirofond, teraz sa má zaviesť sociálny klimatický fond, a tam nejde 5 korún, tam ide 70 miliard, čo je opäť, že obrovské číslo, ale keďže peniaze nič nestoja, tak už strácame takú predstavivosť o tom, že koľko peňazí to vlastne je. A zároveň, odbočím trošku od témy dnešnej konferencie, rastie miera prerozdelenia. Tie CO2 povolenky, to je niečo ako novodobé peniaze, dá sa s nimi narábať, štáty vedia, alebo Brusel vie s nimi teda je hodne manipulovať, rozhoduje o tom, koľko ich bude zadarmo, koľko sa musia kúpiť, ktoré sa smú kupovať, lebo napríklad medzičasom sa nesmú kupovať niekde inde zo sveta CO2 povolenky, musia to byť tieto, to je taká monopolizácia. Ale každopádne rastie miera prerozdelenia a to prispieva k väčšej socializácii, čo tiež nie je dobrý jav, ale toto už vonkoncom nikomu nevysvetlíte, aj tu doma je s tým, vysvetlí to niekomu, je s tým často problém. Toľko to som chcel povedať na úvod, alebo v prvej polovici môjho vystúpenia, aby sa organizátor nezlakol, že teraz budem rozprávať ďalšiu hodinu. A teraz by som chcel povedať pár konkrétnych vecí, čo si myslím, že sa s tým dá robiť. Padlo tu už od mojej kolegyne, pani Fischerovej, chceme odstrániť odsek 8, bez ohľadu na to, či máte poňatia, čo tam je, či tušíte, čo tam je, tak podporujem túto myšlienku. My sme mali pracovné sedenie s pani Fischerovou a ja to považujem za jediné rozumné riešenie. Prekvapilo ma dnes, keď som sa dozvedel, že naši českí susedia chcú naopak zavádzať ten odsek 8. Odsek 8 hovorí o tom, že dáva vláde voľnú ruku, pritom prakticky voľnú ruku, koľko peňazí sa späť vráti
koľko peňazí z toho, čo štát vybral na CO2 povolenkách, sa vráti späť do priemyslu, na kompenzáciu tých vysokých nákladov. U nás teda sa vráti, tam sme to videli od pána Klocoka, 2%. Zvyšok sa preje. Ja tam dnes sme zase schválili nejakých, neviem koľko, 70 eur na neviem už komu. Jednoducho, politici radi rozdávajú a týka sa to aj našej vlády, musím rovno priznať. A snažíme sa to aspoň ako tak ovplyvniť. Občas sa niečo niekde podarí zavetovať, alebo teda vetujeme. Aktuálne sú to, že zrušiť stropy pre sociálne odvody. To je príprava, toto pravicová vláda toto pripravuje, tak to napríklad bude strana SAS vetovať. No ale aby som sa vrátil k téme, malo by sa to zrušiť, súhlasím plne nielen s touto zmenou, ale so všetkými zmenami, ktoré Ministerstvo životného prostredia v tejto oblasti navrhuje. A dúfam, že sa naozaj podarí stanoviť sumu, ktorá sa bude vracať späť do priemyslu. Žiaľ, aj keď teda ministrom hospodárstva som ja by som mal do toho kecať, tak je to vec medzi ministerstvom financií a ministerstvom životného prostredia. Kto tam sedí, viete, ak máte možnosť lobovať, robte to. Čo si ja myslím, že by sme mali robiť my, je nasledovná vec. A škoda, že to nerobí Európska únia. My by sme mali stanoviť pri efektívnej, alebo modernej, alebo nejakom špičkovom spôsobe výroby nejakej komodity, povedzme hliníka, by sme mali povedať, koľko je primeraných tón CO2. Pán Veselý nám hovoril, vy máte v cene elektriny, nakúpite 4,2 tony a vy vyprodukujete k tomu 1,6. Dobre som si zapamätal. No, na tonu hliníka to je nejakých 5,8 tony. Dokopy je to 40. Dobre, povedzme 4. Myslím si, že, a možno, že by sme to vedeli, to treba samozrejme vyskúmať, možno, že by sme mohli stanoviť, dobre, na tonu hliníka dostane Slovalko 4 tony, a buď nech ich dodržia a potom nemusia nič nakúpiť, alebo keď produkujú menej efektívne z pohľadu produkcie CO2, no tak nech si dokúpia potom už na voľnom trhu. A tie 4 tony, tie môže napríklad kúpiť štát na voľnom trhu z toho, čo inkasuje cez ten Envirofond. Toto je len jedna z viacerých možností, ako by sme to mohli robiť, ale čo je veľmi dôležité, je, mali by sme stanoviť férový systém. Férový systém, a to je veľmi ťažké. A zažili sme to posledných veľa rokov. Zažili sme, že akí velikáni slovenskej ekonomiky viedli ministerstvo hospodárstva, ich tam mám na chodbe, všetci tam doradu visia. A nechcete teda, keď pán profesor Jahnatek má o tomto rozhodovať, že to bude férové, alebo rozumné, alebo funkčné. Ale, a to teda by som tu chcel dať do placu ako návrh, zriadím pracovnú skupinu. Dúfam, že z ministerstva životného prostredia príde pani Fischerová alebo niekoho pošle. Ale napríklad je zástupcovia priemyslu. Dajme sa dokopy 5, 6, 8, 10 ľudí. A oslovím Marcela Klimeka napríklad. A skúsme stanoviť nejaký, nemusí to byť nutne to, čo som práve navrhol, skúsme navrhnúť férový systém, ako prerozdeľovať peniaze vybrané na CO2 povolenkách. Tam je to čaro, že keď štát by mal nakúpiť CO2 povolenky, tie 4 tony, a oni budú drahé na trhu, tak štát aj veľa inkasuje. Čiže tam by to mohol byť systém, ktorý bude dlhodobo fungovať. Skúsme niečo rozumné navrhnúť, aby teda tu už prestal tento všeobecný, a musím teda povedať, bohužiaľ, oprávnený nárek, že ako drahé sú tie vstupy. Keď hovorím o vstupoch, chcel by som ale aj spomenúť, ten hliník napríklad išiel z 1500 na 2800 dolárov za tonu, takže veľmi by ma prekvapilo, pán Veselý, keby ste teraz boli naozaj v strate. Pričom chápem, že vy porovnávate vaše náklady s inými krajinami a nie vaše zisky, čiže jasné, a zisky sú legitímne, ja teda nemám v tomto červené oči, že tí hnusní podnikatelia veľa zarábajú, tak nech všetko platia a treba ich žmýkať. Tak toto je jeden môj návrh. Druhá vec, ktorú by som chcel oznámiť,
ministerstvo hospodárstva pripravuje tzv. Zimný balíček. A to je tiež aplikácia eurosmerníc do nášho právneho systému. A tam končíme s podporou OZE. Takže ten zelený paradoxon, o ktorom som úvodom hovoril, ktorý veľmi dobre profesor Zinn popísal, tak sa ho budeme aspoň takto snažiť odstrániť, že OZE prestaneme priamo peniazmi podporovať. A to by tiež mohlo trošku pomôcť, že zefektívnime celý tento systém. Ďalej by som chcel povedať, že historický dlh ja osobne za problém nepovažujem. To sú dlhy, ktoré vznikli za roky 18, 19, 20. Je to také dedičstvo od už spomínaného pána profesora Jahnátka, ktorý bol aj šéfom URSO v tej dobe a nastavil ten systém tak, že jednoducho tie dlhy vznikali, ale momentálne je na okte je momentálne v pluse. To zúčtovanie je v pluse práve kvôli vysokej cene elektriny, klesá cena tej dodatočnej podpory a pokiaľ ja som dobre informovaný, tak už takto o rok by historický dlh jednoducho nemal byť problém a môžeme sa dívať na to, ako znížime ceny distribúcie. A tu by som chcel povedať, pán Klocok, najmä vám, ja som si tu zapísal jednu takú váš výrok, že 15% na komoditnom trhu neurobíte. Tak ste sa vyjadrili. No ale zároveň ste, 10 minút neskôr ste hovorili, že veď slovenské elektrárne platia len 3-4 eurá za povolenky a ich vyrobená megawatt hodina je dosť nízka, teda cena, a zarobia miliardu eur. No ale aj oni sú na nejakom voľnom konkurenčnom trhu a štátu tam patrí bohužiaľ len 34%. Tým pádom máme veľmi malý dosah na ceny elektriny, prakticky žiadny, lebo ešte nielenže máme 34%, ešte aj nemáme manažerskú kontrolu. A zároveň slovenské elektrárne sú zadlžené po uši. Tak ja teda si neviem predstaviť, ako ich donútiť, aby vám predali za 50 alebo za 60 eur megawatt hodinu, i keď boli by na tom ziskoví. Boli by aj na tých 50 eur možno ziskoví, preto lebo majú 70% podiel jadra. A prevádzkové náklady na jadro sú smiešne malé. Ale toto jednoducho nie je opcia. Navyše, tá cena elektriny, teda tá silová zložka, nerastie len vám, ale rastie aj vášmu francúzskému konkurentovi, keďže dá sa povedať, či už cez burzu v Lipsku alebo inými spôsobmi, cena komodity sa viac menej nivelizuje v Európe. No a na záver by som chcel oznámiť jednu nie úplne priamo súvisiacu záležitosť, súvisiacu s cenami elektriny, ale týka sa to najmä priemyselných podnikov, a to sú poplatky za ovzdušie. A ja som teda to už hovoril aj ministrovi Budajovi, s ktorým teda mám najmä posledné mesiace veľmi dobrý a korektný vzťah, že ten pôvodný návrh, ktorý prišiel z ministerstva životného prostredia, vzadu vidím Tibora Gregora, že sedí, tak ten presne vie, o čom hovorím, tam boli príliš prudké nárasty cien. Ja vám teraz neviem povedať, že vypustiť nejakého iného plynu jednu tonu do ovzdušia, že či to má stať 8 alebo 50. Ale spoľahlivo vám viem povedať, že keď má dojsť k nárastu ceny, povedzme za 5 rokov o 30 násobok, tak to nie je nejaká, že cenová aproximácia, nejaký cenový vývoj, to je šok v ekonomike, teda toto je jasný šok, takýto rýchly nárast a ja tam mám teda veľmi silnú obavu, že by podniky nemuseli byť schopné sa tomuto prispôsobiť, najmä keď čelia iným šokom, čo sme tu zažili v minulosti, kade aké príplatky za prácu, veľmi prudký nárast minimálnej mzdy, čo podnik kľudne môže mať 2% zamestnancov za minimálnu, alebo 1%, alebo nikoho za minimálnu mzdu. Už dobre, minút do minútky končím. Podnik môže mať nikoho za minimálnu mzdu, ale nárast minimálnej mzdy mu vytlačí tie mzdové náklady. To myslím si, páni veľmi dobre vedia. Čiže čelia aj iným šokom. Tu bude strana aj zvetovať takýto prudký nárast. Chcel som vám toto len oznámiť. Dostal som už aj ja oznám, že mám končiť. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. A čo sa týka tej pracovnej skupiny, aby to teda neostalo len pri oznámení, tak spojím sa s vami, spojím sa s Inesom a spojím sa so zamestnávateľmi a so životným prostredím. Ďakujem pekne.